Vy ste sa niekedy v živote predtým venovali takéto problematike bezpečnostnej? Lebo váš životopis sme ani nevideli, ani nevieme, čo ste robili vlastne predtým. Tak keby ste nám niečo povedali o sebe, že či ste sa niekedy venovali bezpečnostnej problematike, aké máte skúsenosti s tajnými službami, čo ste doteraz robili? Takto. Priamo s tajnými službami som nebol v styku, ale bol som v styku s inými organizáciami, ktorí mali podobnú náplň, ako boli tajné služby, respektíve zložky policajného zboru. Pracoval som v podstate ako taký mediátor aj medzi zahraničnými účastníkmi určitých udalostí a sporov, o ktorých by som teraz nerad hovoril, lebo to nie je už teraz v mojej kompetencii, moja kompetencia bude niekde inde. Ale chcem vás ubezpečiť, že svoju funkciu riaditeľa Slovenskej informačnej služby som pripravený zodpovedne a čestne riadiť voči aj tým zákonom Slovenskej republiky, ktoré sa vzťahujú na Slovenskú informačnú službu. História to ukáže, ale verím, že áno. Verím, že to bolo tak, aby som mohol byť spokojný, aby som mohol povedať dozadu a chcel by som poďakovať všetkým tým slušným, korektným príslušníkom, ktorí si robia svoju robotu.